zápas bol, si myslím, že vyrovnaný. Škoda mojej šanci, čo som išiel sám na bránu a nedal som ju. Mohlo to skončiť úplne inak, ale tak je niekedy hokej a je to škoda, ale netreba skláňať hlavy a treba sa poučiť a verím, že v ďalších zápasoch a v novom roku nám to pôjde lepšie. Tak ja si myslím, že určite, ako bolo tam veľa pozitív. Budeme mať meeting a zhodnotíme ten zápas, že čo sme robili dobré a čo zle, ale ja si myslím, že boli tam aj pozitíva. Musíme viacej sa tlačiť do brány, aby sme strelili viacej gólov, lebo s jedným gólom sa nedá vyhrať zápas. Samozrejme, 2 týždne je dlhá doba. Zomlalo sa to celkovo rýchlo. Dozvedel som sa to včera do obeda, že je taká možnosť prísť ešte naspäť na pár zápasov a prišiel som len včera večer do Košíc, bol som tu sám na ľade troška pokorčovať a dneska som hral zápas, čiže určite to nebolo ľahké, ale nedá sa na to vyhovárať a škoda toho nájazdu, že som nedal a nepomohol tak týmu.